Predtým, ako sa všetci rozídeme, chceli by sme verejne poďakovať mene celého tímu, našim trenérom Marianovi a Ľubovi Kamenickému, Jarovi Bednárikovi a rodičom za to, že nás podporujú na hasičských súťažiach. Aj keď to nemajú s nami najľahšie, vždy sa snažíme ich potešiť úspechom na súťaži, aby sa ich snaha a čas strávený na tréningoch vyplatil dobrým umiestnením na súťaži. Sú nám oporou pri úspechoch a neúspechoch a za to si ich veľmi vážime. Preto by sme chceli teraz poprosiť, aby si naši dvaja tréneri a Bejďo prišli prevziať od nás malú odmenu. Ďakujem za tie krásne príhovory, emotívne. Videl som tam takmer slzičku na krajičku. No a ešte odovzdám slovo asi organizátorom, aby sa mohli rozlúčiť. A možno takisto aj poďakovať. Už tu bol, sa mi vrátil mikrofón. Nech sa páči. Raz, dva. Ja by som chcel poďakovať všetkým našim ľuďom, rodičom, ktorí... Ja to asi nezvládnem, ľubo povedz. Veľký potlesk pre Mariana. Sú to ťažké chvíle, ja to poznám. Ja keď idem na Stužkovú, tak ja neviem, ako prvý svadba, jak by dal, ako odobierka. Ja som prvý za mixom dole, nič sa nebojte, ja to poznám, Marian, som s vami. No, asi jednoducho ďakujeme všetkým, ozaj našim členom, deckám, rodičom hlavne detí, ktorí si to tu s nami odmakali, takže dúfam, že sa vám všetkým u nás páčilo a budete sa k nám radi vracať na súťaž aj na budúce. Raz. Kolektívy detských hasičov na môj povel končiť. Na šťastný návrat domov, rozchod.